Museli ísť pašeráci z Poľska a zranili co na nás stáž. Boli dvaja. Kone mali podvezované za ohlav. Opováž sa. Musíme toho koňa vyslobodiť z utrpej. Streľba by nás prezradila. Pošli sme cez most do dediny. Ja a Greguš. Na troch takmer rovnaký kaštanový koň. Nemôžem teraz. Stretneme sa večer pri včeline. Už idem, Mako! Mám tu zranenú kôň, ratujte! Položím ju do izby, sme tu len svoji. Už to zvládneme. Peter. Ceťka, ona blúzni! Počujete? Ona blúzni! Ale ty zmizni. Mal som ja popýtať o Magdalénu. Ja som ju zachránil spod kopyt zápotočného koňa a ona sa sľubí jemu. Aj že Jano ma chce popýtať o ruku. Vraj nič lepšie ma nemohlo postretnúť. Všetci vraveli. Ešte nie je ruka v rukáve. Dnešnú noc darujem Eve. A keď bude chcieť, darujeme jej aj syna na pamiatku. Bude sa musieť rozhodnúť, komu z nás dvoch dá svoje slovo. Nebuď priečná. Mama povedali, že budeš moja. Včera ma mama slúbila zápotočné. Z vlastnej túžby po majetku. Preskočilo ti? Ty čo sa staneš do všetkého? Kody som im prišiel dať. Nemiešaj sa do mojich vecí u Marianikovcov, rozumieš? Vrátiš sa s 3 gaštanovými koňmi a na mieste, kde ich ujašeš, tam sa stretneme. Príde Magdalena, splním ja všetko splním a budeme spolu. Ja ťa zabijem! Jemu som ženou, musím ho nasledovať. Ale ťa mučí. Na druhom svete sa stretneme, tam nastane náš čas. Ja ťa chcem na tomto svete. Ľudia, pozor!